Ej, veru si sa vrátil domov, dedo Kypús, do tej našej zasľúbenej zeme. Neboj sa, tvoj vnúčik Ďurko na teba nikdy nezabudne. A na budúcu jar aj na tvojom hrobe vyrastú jahody. Rod má krásnou, rosička zázračná, liečivá. Povedz mi pravdu pravdivú, kto si ma vezme za ženu? Len sa na seba vynadívajte, vy dvaja. Som načisto sám. Nemám ani rodičovský hrob. Všetko sa pominulo. Ale si bohatý. Neboj sa, oženíš sa. Ženy tu rodia požehnanie. No choď s Pánom Bohom, choď. Čo sa pozeráš? A čo fakt deje? Roboty je každý deň. Juro! A kdeže si všade pochodil? Na Prajskej. V Königsbergu. Veľké mesto. Ako tu z rovného do Žiliny. Väčšie ako Žilina? Aha, sú aj väčšie. Viedeň. V Amerike New York za morom. Fú, mori je vraj slaná voda. Jo, tá nezaženie smet. Á, smet zaženieme u drndúľa. Poď. Poďme. Bol si už v našej krčme. Počkaj. A veď ty si... To je Johana Škerková. Vari sa ti len nepáči, hentá ríšavá škrata. Oca jeho! A kde sú ľudia? Hej! Nerevuj! Naber vodu a opakuj po mne. Netreba. Ja viem, čo mám vravieť. Vodička čistá, bystrá. Tečeš od Pána Ježiša Krista. Beriem ťa palcom, prstami, celou dlaňou. Aby sa všetko mužské pohlavie obrátilo za mnou. Aby si prišiel, mňa neobyšiel, tejto noci mne na pomoc. Dala som mu.
Mám hriech. Aj ty? Aj ja. S Gardónom? S ním. Odpusť mi. Šieste prikázanie. Do ľuvence. Ovečky moje, neprestupujte viac 10 kamenných tabú. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Amen. Pýtam sa ťa, Jano Gardón, chceš si vziať z vlastnej vôle za ženu tú prítomnú Hanku Šajtlavku? Jo. Pýtam sa teba, Hanka, chceš si vziať z vlastnej vôle tu prítomného Jana Gardóna za muža? Jo. Podajte si ruky. Čo Boh spojil, človek nerozdvojí. Jo. Pýtam sa teba, Juraj Kypús, či si z vlastnej vôle berieš za ženu tú prítomnú Johanu Škerkovú? Jo. Juraj Kypús, pýtam sa ťa, či si uberieš za ženu? Javol. Nie. Tak ako teda, áno či nie? Jo, iná reč ma pomýlila. Pýtam sa aj teba, Johana. Ja? Čo Boh spojil, človek nerozdvojí. Jo! Ja viem, že ty si ma nechcel. Ilko môj. Však... Ja viem, čo je to mať za muža drotára. Jurko. Ľúbim ťa. Keby si mi aj ty povedal, či ma ľúbíš. Videla som, ako si viezol deda. Bol si taký krásny, ako princ, ako kráľ, ako slnko, tak sa už na mňa aspoň nehnevaj. Chyť mi brucho, tam máme dieťatko. Narodil sa so zlatým dukátom v hrsti. Opestuj sebe ho. Ak nezaplače, bude ťa mať rád. Pojďte k Kypús. Po dedovi. Drotár so zlatým dukátom.
nádej našej rodiny. Pamätaj si to, synček.